Hypertenzia je základný rizikový faktor, ale súčasne aj ochorenie, ktoré má závažné dôsledky a stojí na začiatku celej tej cesty pacienta, skôr než sa dopracuje k nejakému závažnému poškodeniu v podobe infarktu myokardu, srdcového zlyhávania, závažnej arytmie alebo napríklad cievnej mozgovej príhody alebo poškodenia obličiek. Na Slovensku máme vysoký výskyt hypertenzie. Podľa štatistík Svetovej zdravotníckej organizácie to číslo je až 49%. Náš reálny odhad podľa toho, ktorý je, to vyzerá, že máme zhruba 2 milióny pacientov v dospelom veku, ktorí majú diagnózu arteriovej hypertenzie. Keďže hypertenzia je chronické nebolestivé ochorenie, mnohí ľudia toto nepovažujú za nejakú chorobu a číslo namerané na displeji tlakomera nepovažujú za to, ktorému by sa mali venovať a preto nezačnú liečbu, alebo ak ju začnú, mnohí z nich ani v tej liečbe nepokračujú. To znamená, že lieči sa zhruba 1 300 000 ľudí, čiže zvyšok tých ľudí sú tí, ktorí liečbu neužívajú, alebo ju svojvoľne vysadili, alebo teda ešte stále o tom, že majú vysoký krvný tlak, nevedia. Adherencia je kľúčová. Adherencia je kľúčová z hľadiska nielen toho, aby pacient dosahoval tie správne hodnoty tlaku krvi, tzv. Cieľové hodnoty tlaku krvi, ale preto, aby nedostal závažnú komplikáciu, to je jeden závažný dôvod. A po druhý, ktorý je najzávažnejší, adherencia je zásadný rizikový faktor aj kardiovaskulárnej morbidity a mortality. Čiže adherencia je kľúčovým faktorom k lepšiemu prežívaniu pacientov s arteriovou hypertenziou. Pri domácom meraní hodnôt tlaku krvi je pacient v bežnom prostredí, v ktorom sa pravidelne nachádza a mne ako lekárovi, keď prinesie pacient namerané hodnoty tlaku krvi v domácom prostredí, to jasne ukáže, aké sú hodnoty v tom jeho prirodzenom prostredí. Preto vyslovene vyzývame pacientov, aby každý z nich zhruba minimálne 3 dní, ale optimálne 7 dní pred návštevou lekára si meral hodnoty tlaku krvi, 2 merania ráno, 2 merania večer. Je veľmi dôležité, aby tieto hodnoty zapísal za tých 7 dní a s týmto záznamníkom domáceho merania hodnot tlaku krvi prišiel k lekárovi. Súčasne je to nielen informácia pre mňa, ale je to najmä informácia pre pacienta, aby vedel a chápal, že hypertenzia sa prejavuje nielen na číslach nameraných na tlakomery, ale aj o tom, aby vedel, že tá liečba je dobre nastavená, nie je potrebná ďalšia úprava, alebo že je potrebné liečbu uptitrovať alebo teda eskalovať. V manažmente pacientov s hypertenziou máme na Slovensku obrovskú výhodu. To je tá dobrá správa pre našich pacientov. Na Slovensku máme k dispozícii aktuálne 256 možností tzv. Fixných kombinácií. To znamená 2 alebo 3 lieky spojené do jednej tabletky. To je veľká výhoda, pretože znížením počtu tabliet sa zvýši šanca na to, že ten pacient bude liečbu užívať pravidelne a dlhodobo. To je z hľadiska tej spolupráce lekár-pacient. Ja však musím dodať aj ďalšie, čo je veľmi dôležité. Tým, že pacient má tzv. Fixnú kombináciu, teda 2 alebo 3 lieky v jednej tabletke, je veľmi dôležité povedať aj to, že ten krvný tlak je včasnejšie kontrolovaný, pacient má menej nežiaducich účinkov a tie hodnoty tlaku krvi sú pri tejto liečbe stabilnejšie a to je to, čo chceme pre našich pacientov.